V uplynulých dňoch Slovensko žilo v znamení prvého kola voľby prezidenta republiky. Okrem rekordného počtu kandidátov, štatistiky zaznamenali aj pomerne nízky záujem občanov rozhodnúť o novej hlave štátu. Tieto skutočnosti citlivo vníma aj primátor Zdenko Čambal. Poprvé, trošku sa mi zdá, hovorím, je to môj subjektívny pohľad, že tieto voľby boli devalvované tým, tak jak býva mena devalvovaná, keď sa vytlačí viacej bankoviek alebo vyrazí viacej mincí, než môže, než sú tie bankovky kryté nejakými aktívami, tak aj tu bolo 15, myslím, že jeden odstúpil, tak 14 kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky. To sa mi zdá byť trošku nešťastné, to je choré. Ďalej, čo vnímam ako fakt, že bola veľmi nízka účasť. A pohoreli strany. To proste je fakt. Tá nechuť ľudí ísť voliť a zároveň aj odmietať tú stranickú demokraciu, bohužiaľ, nebudem hovoriť o parlamentnej alebo o občianskej, o tej stranickej, alebo na tom je to postavené, je postavený tento náš volebný systém, ku ktorému sme sa riadne prihlásili. Je trošku zlé, ale tu vnímam, že tento negativizmus a odmietanie občanov hlavne majú na starosti elektronické a printové médiá. Však to už ani nie je možné, či už pustíte televízor alebo rádio, čiže elektronické, alebo otvoríte jakýkoľvek denník, však aby sme ho pomaly čítali v gumových rukaviciach, však tam nevidím jednu pozitívnu správu. To není normálne. A to vedie, bohužiaľ, aj k eskalácii napätia, neznášanlivosti, agresivity a už od tých najmenších. Tu vidím problém. Toto sa musí zmeniť. Lebo za pár rokov to nielen Slovensko, ale celý svet počká, len to raz buchne a vrátime sa do doby kamenej. A čo sa týka samotnej tej účasti, bohužiaľ, tá potom aj vyplynula, som bol prekvapený aj voliči, necelých 40% je podľa mňa na prezidentské voľby veľmi málo. To je proste fakt, áno. Chcem vyzvať ho ľudí raz za 5 rokov sa volí prezident Slovenskej republiky a myslím si, že tejto osobe dávame, zvyknem to hovoriť, kľúč od vlastného domu. Prezident Slovenskej republiky reprezentuje Slovenskú republiku nielen dovnútra, ale na vonok. A každý jeden chceme, aby sme boli, keď už nie hrdí, tak aspoň spokojní s vystupováním tej osoby, ktorá Slovenskú republiku reprezentuje. Takže vyzývam, poďme voliť a skúsme neostať lahostajení v ten deň, keď ten kľúč od toho vlastného domu, komu si dávame. Ako je známe, v druhom kole voľby prezidenta sa stretnú Robert Fico a Andrej Kiska, ktorí v prvom kole získali najvyšší počet hlasov. Kto z nich bude Slovensko reprezentovať ako hlava štátu, rozhodnú občania už v sobotu 29. marca. Nechcem tu robiť žiadne predvolebné kortešačky. Nejako primátora alebo podpredsedu kraja tu na Záhorí, v meste Holíč, v Skalickom okrese, všetci dobre poznajú. Nezvyknem meniť kabáty. Mám nejakú retoriku, mám nejakú orientáciu, ale na druhej strane vždy akceptujem a rešpektujem výsledky akejkoľvek voľby. To je jedno, či je to parlamentná, či je to regionálna, komunálna, eurovoľbová, myslím, europoslancov budeme voliť za chvíľu, alebo keď sa jedná o voľby hlavy štátu. Ja osobne s tým, ktorý vyhral prvé kolo volieb, súčasný premiér, mám maximálne pozitívne skúsenosti. Tie vyvrcholili pred 4 rokmi výjazdovým zasadnutím vlády. A z tohto výjazdového zasadnutia vlády to nerobila nikdy žiadna vláda. Profitovalo nielen mesto, ale aj celý región. A tieto výjazdové zasadnutia proste sú potrebné,
Lebo pri tých napätých rozpočtoch, ktoré každé jedno väčšie či menšie mesto má, ktoré každá jedna väčšia či menšia obec má, vždy potrebuje nejaké tie groše na svoj menší či väčší rozvojový program. A na to toto dobre slúži. Čiže Fico chodí po regiónoch, chodí po Slovensku, pozná ľudí, pozná problémy. Ano. Môj samozrejme favorit je súčasný premiér, ale každý nech hlasuje a volí podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ano. Ja môžem iba prehlásiť, že kdokoľvek bude zvolený, či kandidát v abecednom poradí číslo 1 pán Fico, alebo v poradí číslo 2 pán Kiska, každého jedného, každú voľbu občana voliča budem rešpektovať a akceptovať.